ja som v práci a ty si vlastne tiež. Porozprávame sa potom. Môžem odísť, kedy iba chcem. Aj tak ma to tu už nebaví. Robiť čašničku je fakt pod moju úroveň. Dobre, to je tvoj problém. Prosím ťa, naozaj, ja už musím ale už ísť. Ale prestaň, nikam nemusíš. Nie, prečo by som ťa sledoval? Nie, ja som sa tu stretol s Kristinou. S Kiki. Počkaj, ale vedieť, ja poznám. Nie si ty z toho zapadáková z Krivice? Áno, presne, otiel, máš s tým nejaký problém? Ty s ňou akože chodíš? Nie, nechodím s ňou, nie. A to nie je podstatné, tak... Takže ja som sem prišla práve vo chvíli, keď tu vy dvaja máte rande, áno? Nemáme tu rande! Takže ma potom sleduješ. Nesledujem ťa, prosím, môžem to potom vysvetliť? Myslela som si, že máš lepší vkus, oblečené ako chlaba. Trocha make-upu by ti nezaškodilo. A tebe by zase nezaškodilo trochu menej. A viac prirodzenosti. A ty ma prestaň sledovať a daj mi pokoj. Dobre, prosím ťa, ja ti to poviem. Prestaň už s tými kecmi. Ty čo po ňom vrieskáš? Prosím ťa, spacifikuj si tú Barbinu, lebo jednu. Dobre. Hej, lebo čo ty ryšavý chlapče? Dobre, prestaňte, obe. Prestaňte, dobre.